Zdraví, moje meno je Antónie a pracujem ako profesionálny vodič. Na sociálnych sieťach som hľadala na základe informácií a recenzií vhodnú zubnú kliniku, pretože som vedela, že potrebujem kompletnú rekonštrukciu chrupu. Po bezplatnej konzultácii s pánom doktorom a vysvetlení všetkých zákrokov, ktoré ma čakajú, som sa rozhodla pre túto zubnú kliniku. Od prvých zákrokov som vedela, že som si vybrala veľmi dobre. Je tu veľmi profesionálny a skvelý tím. Podstúpila som napríklad aj náročnejšie doplnenie objemu kosti. Bez strachu a obav som sa tešila na ďalšie a ďalšie zákroky, pretože som vedela, že sa blížim k cieľu, ku krásnemu úsmevu. Som veľmi spokojná a zo srdca odporúčam všetkým, čo váhajú s výberom zubnej kliniky.